Ahojte, volám sa Ivet Tomášková a som iniciátorkou projektu Mastermind v Košiciach a na východnom Slovensku. Pri rozbiehaní tohto projektu a tiež niekoľkých ďalších som dospela do bodu, kedy som si potrebovala založiť živnosť. Zistila som si všetky veci, ktoré preto musím vybaviť a všetky úrady, ktoré treba obehať. Avšak predtým, ako som sa do toho reálne pustila, som narazila na portál SROčkari. Nakoniec to dopadlo tak, že v podstate všetko podstatné vybavili za mňa. Ja som za ten čas mohla robiť zmysluplnejšie veci, ako pracovať na svojich projektoch. To znamená, ušetrili mi množstvo času a takisto peniaze. Dokonca som si mohla vybrať dátum, od ktorého bude moja živnosť platiť. Vybrala som si taký symbolický dátum 10.10. Dali mi tiež niekoľko originálnych tipov pre moje projekty. Takže aj práve preto odporúčam portál SROčkari.